Čaute, moje meno je Dragan, alebo ak chcete Food Tips Košice. Vítajte pri treťom vlogu, ktorý točíme spolu s fajnými potravinami. A dnes z hodou okolností priamo vo fajných potravinách v Dargove, v nových priestoroch, kde si ukážeme niečo z výroby, ukážeme si produkty fajných potravín. Máme tu dnes šéfka Davida Jakuba. Čau, David. Čau, vítaj. Tak aké by si mal niekomu predstaviť fajné potraviny, niekto, kto tu ešte možno nebol, alebo tieto potraviny nepozná, tak ako by si ich v skratka v jednoduchosti opísal? No jednoducho. Fajné potraviny, vraciame potravinám úprimnosť. To je ten slogan, ktorý sa zhrňa to naše snaženie do nejakého jednoduchého sloganu. Čiže vyrábame vlastné veci z kvalitných surovín, dbáme na kvalitu, čiže tie veci, to je absolútna topka u nás, na to som hrdý. Ten tým je skvelý, dneska ho spoznáš, čiže dávajú si na tom záležať. Máme kopec maličkých remeselných výrobcov slovenských, ktorí majú svoje úžasné príbehy a tie prinášame zákazníkom a veľa zákazníkov to oceňuje, čiže za nich som veľmi rád, že podporujeme aj takú tú mikroekonomiku na Slovensku. No a potom máme zahraničné topky. Tak prosím, to ti nebudem predstavovať, no, nie? To poznám, na tom jasný, si dobre odchovaný. Hej? Čiže to sú veci, ktoré ma tešia, na ktoré máme dobrú spätnú väzbu. Je tu ten vibe pozitívny aj zo strany zákazníkov. Čiže je to úžasné. No a plus je tu aj tá klasika. Kúpiš u nás aj horálku za dobrú cenu. No jasné, čiže jasné. Nie je s tým žiadny problém. Dobre, tak ja si myslím, že sa na to môžeme ísť pozrieť. Ja obzvlášť teda sa teším hlavne na tú výrobu fajných rožkov, ktoré mám taký pocit, že už nadbrali taký status legendy v Košiciach, takže poďme sa na to celé pozrieť. Ale dneska to nebude až tak zadarmo, dneska si to odmakáš sám. Sú presne vedel, že budem musieť aj pracovať, no ale čo už, poďme. OK, tak naša prvá zastávka je v pekárni fajných potravín, kde sa pečú všetky tie výborné rožky, chleby a všetky tieto veci. Je tu s nami Zuzka, ktorá je hlavou celej tejto pekárne, ona nám určite povie k tomu niečo viac. Zuzka, čau. Ahoj. Ja som o tebe počul, ešte predtým, než som tu prišiel, že tvoja cesta do pekárne fajných potravín bola taká dlhšia trošku. Tak vieš nám povedať, že ako si sa tu na vlastne dostala? Áno. Piekla som už 10 rokov predtým kváskové chleby, mala som vlastnú pekáreň. Áno, bolo to 8 rokov a v budove, kde bola pekáreň, bol požiar, takže ja som sa musela vysťahovať. A potom sa naše cesty spojili s pánom Jakubom a takto sme pôvodne začali plánovať pekáreň, že budeme tu spolupracovať. Teda kváskové chleby, 10-ročná nejaká no, ja história. Ja ti musím povedať, že tú tvoju 10-ročnú prax je akože cítiť na tých výrobkoch, lebo myslím si, že nebudem jediný, ktorého minimálne tie rožky sú akože jednoznačne najľúbenejšie, ak sa to dajú kúpiť, ale samozrejme tu toho ďaleko viac ako na rožky. Ja už pozerám, že ty tu niečo máš pripravené, niečo hladkáš, tak čo to je? Je to cesto práve na tie rožky, ktoré si spomínal. Aha, čiže z tohto tu sa robí. Áno. Môžeš mi aj pomôcť. OK, čiže toto je moje asi, hej? Áno, áno. Okay. Takže roztlačíme cesto. Idem si urobiť vlastný rožok, fajný. To mám vsunúť rovno tu na dole pod to? Hej. Áno, tu je na to aj tento, hej. OK, a teraz takto to zapnem smerom... Áno, tlačítečko doprava. Tu? Áno. A páka dole. Máte to dobré, chlapci? Máme to tu. Cesto už máme pripravené, ako môžete vidieť. A teraz si z tohto cesta dostaneme to do tej finálnej podoby, ktoré sa tu už pôjde piecť. Ešte to ale bude musieť potom vykysnúť, že? Áno, bude to kysnúť. Okay. 45-50 minút a... Čiže z tohto tuna, teraz to dáme do tohto čarokrásneho stroja, z ktorého nám vystrelia v podstate rožky v tej podobe, v akej by mali byť, že? OK, tak ideme na to. Tu sa to zapína. Zamestnala by si ma, hej? Tak keď nebudem už vedieť, že čo so sebou, tak prídem tu na s vami robiť rožky. No, za chvíľočku posledný. Tak, chlapci, poďte sa pozrieť, tento bude tvoj, možno. Tak. No, máme to. Tu sa môžete pozrieť na moje veľdielo.
Tak sme si rožky pripravili, to ste videli, počkali sme takú necelú hodinku, 45 minút 50, kým to pekne vykysne a teraz už sa momentálne nám tu pečú, tak si ich ideme teraz vybrať. Ktorý vyberám prvý? Tento? Hop, pozor chlapci, nech vás nepopalím. Tak, pozrite sa, moje rožky, tie najlepšie rožky, čo tu máme v Košiciach. No dobre, vieš čo, ešte keď takto sa rozprávame, povedz nám, že z toho všetkého, čo vy tu pečete, čo je také tvoje najobľúbenejšie? Čo by podľa teba mal ochutnať každý, kto príde do fajných potravín? Určite kváskové chleby, ktoré sú vyrábané z múk v biokvalite a sú všetky celozrné. Takže to najmenšie zlo. A máš tých všetkých aj nejaký taký akože svoj obľúbený? Favorit? To je presne tento. Tento milujem. Špaldovo-ražný chlieb. To bol prvý, ktorý som začala prvý, hej? Robiť. Čiže to je taká tvoja srdcovka. A inak ja som nedávno chutnal takú novinku, čo máte v ponuke, myslím, že to bol fínsky chlieb. Fínsky chlieb, áno. A ten je taký trošku, taký akoby nasladlý. Áno, áno. Ale dopočul som sa, že vraj ho pečiete že fakt takými tými pôvodnými receptúrami a tak ďalej. Vlastne je to presne zložením tento chlieb, čiže špaldovo-ražný a inšpirovaný severanmi je tam pridaný med. Takže takto vznikol ten fínsky chlieb. Čiže ten med robí tú takúto sladkosť, áno, tú zmenu, hej? Pravda. A dobre, zmení super. Chuť toho chlebíka, takže taká výnimočná delikateska. OK, super. Tak díky pekne. A my sa teraz ideme presunúť trošku ďalej. Čaká nás ochutnávka, ešte si ukážeme nejaké veci, takže poďte s nami. Musel som ešte zastaviť Davida pred tým, ako vôjdeme do kuchyne pri tejto sekcii, mojej obľúbenej. Ja osobne strašne rád nakupujem meso a mesové výrobky práve vo fajných potravinách kvôli tomu, že je jasný ich pôvod. To si ja osobne veľmi cením, ale chcel by som počuť aj od Davida, že ak by si mohol ty nejakým pár vetami alebo slovami vybrať niečo, na čo si v tejto sekcii najviac hrdý, čo by to bolo? No nie len tvoja je to obľúbená sekcia, myslím, že viacerých z nás. Tak na začiatku sme sa bavili o tom prošute, tak tu ho vidíme pekne vystavené. Prošuto pre nás už nie je, že len prošuto, krudo a teda. Máme rôzne druhy prošuta. Vieš si u nás kúpiť prošuto di Parma, prošuto Nostrano, San Daniele, Soave, čiže ten svet sušených talianských šuniek je podstatne väčší. Čiže už si vieš robiť aj doma nejaký ten sampling a ochutnať, aké sú tie rôzne chute. No ja už som si aj robil, áno, popravde. Áno, potom je tu na chamon. Vieš, čo je tu chamon? No, ja viem, ale mohli by sme to kľudne vysvetliť možno pre niekoho, kto nevie. Chamon to je, môžeme trošku jednoduchšie na to ísť. Je to tiež ako robiť prošuto, ale geograficky je to zo Španielska. Čiže máme španielskú šunku, poznáme Španielov, nechcem ich uraziť ako mesožrutov, hej, čiže ten produkt dotiahli do absolútnej kvality. Veľa ľudí tvrdí, že je to, by som povedal, že taký kráľ bravčového sveta, že v rámci bravčoviny už nič lepšie ako chamon nevieš kúpiť, hej, čiže takisto máš tam rôzne, nebudeme tu teraz rozoberať variácie toho mesa, ale vieš ten chamon si u nás kúpiť v rôznej kvalite. A keby si mal sám za seba povedať, či ti viac chutí vo všeobecnosti talianske prosciutto alebo španielský chamon, tak čo by si si vybral? Tie veci sú ako víno. Záleží od prostredia, od nálady, od ľudí, s ktorými si, čiže to je ťažko povedať, že niečo ti chutí viacej. Jeden deň si dáš prosecco, druhý deň si dáš nejaké červené slovenské frankovku a tak. A to je to isté ako s mesom. Ale trošku, aby som to približil aj ten bravčový svet náš slovenský, tak som nám nachystal, čo sme začali robiť, rolovaný bravčový bočík. Tento? Tento bočík, takže tento mám nachystaný pre teba v kuchyni, takže môžeš ho pekne ochutnať. Aj? Dobre, to už sa na to teším. Trošku sa snažíme do toho slovenského sveta bravčoviny priniesť taký ten taliansky slogan, ktorý som si ja veľmi zobral ku srdcu. Tuk je luxus. Tuk je luxus. Ty sám vieš, aj to vo svojich blogoch hovoríš, je to nositeľ chuti. Je to nositeľ chuti, je to presne. Čiže tuk absolútne neurezujte z mesa. Treba ho len vedieť správne spracovať a žiaden problém. Tam si treba užiť tú chuť. Tak ak máte na prošute mesko s tukom, ideálna vec. Ale vždy si myslím, že raz ochutnať je lepšie ako 10 krát počuť. A ja si myslím, že by sme mali ochutnať asi nie teraz trošku, lebo už sa mi spravili chučky, keď sa tu o tom rozprávame. Jasne. Tak poďme na to. Poďme na to. Môžeš nám niečo povedať o produktoch fajných potravín? Na čom si zakladáte? Čo je pre vás dôležité? Tak zase začnem. Tá kvalita, čerstvo surovín. To sú pre nás také piliere, ktoré možno veľakrát vyzerajú, že sú otrepané, ale my sa ich aj tak držíme. Tieto veci sú pre nás veľmi dôležité. Základné pravidlo u nás je, čo nezieš, to nepredáš. Keď sa tým riadiš, nemôžeš pustiť nejakú nekvalitu vonku. Keď to raz má nálepku fajné, tak viem, že tá kvalita tam zabezpečená, bez ohľadu na to. Čiže takisto ani ja si nenechám niekde vyrábať veci, ale smelo si ich nakupujem na predajni. OK, tak si povedzme niečo bližšie. Máme tu nejaké pomazanky, už sme niečo aj ochotnali, ešte predtým sme začali točiť. Ale povedzme si, napríklad táto škvárková. Škvárková pomazanka, nič k tomu netreba zase povedať. Klasická, poctivá receptúra,
chutí, nechutí, to je základ. To je základ. Veľa produktov fungujeme takto, že zákazník rozhodne, čo sa bude vyrábať, nie, že my si to nabudeme nejaký povedať, že toto chceme robiť. Čiže my dávame to najlepšie pre zákazníka a zákazník je pre nás ten rozhodujúci faktor, ktorý nám povie, že s čím je spokojný, s čím nie. A ja som si všimol, nedávno ste zaradili do ponuky aj čerstvé ryby. Áno. V podstate dá sa povedať, že možno ako jeden z mála potravín máte naozaj čerstvé ryby, tak vedel by si nám k tomu povedať niečo, lebo možno v ľuďoch panuje taký všeobecný nejaká taká dogma, že tie ryby nemusia byť čerstvé, alebo sa iba tvária, že sú čerstvé, tak vieš mi povedať, ako to je u vás? Máme dodávateľa, ktorý má vlastne rybníky, chová sladkovodné ryby, čiže máme priamo čerstvé ryby sladkovodné. Zo Slovenska? Zo Slovenska, áno. Vlastné rybníky zo Slovenska. Ale má v ponuke už aj morské ryby, ktoré vie nám dodávať čerstvé, takisto sú u nás na obidvoch predajniach k dispozícii. No ja som si všimol, že tu je lososový tatara, ktorý si robíte vy. No toto je také, že naša tu len súkromná, že zatiaľ ho nemáme na predaj, predsa ten tatarak je zložitejšia vec. Čiže v podstate teraz tu máme takúto, dá sa povedať, že takúto backstageovú testovačku, hej? Presne tak, ale podstatné je trúfnúť si urobiť niečo z lososa, z čerstvého. Žiaľ Bohu, losos dostal trošku nakladačku tým, že sa veľmi spropagovala tá ryba, ľudia bol po nej dopyt, treba ich viacej vyrábať, čiže nežijú vo veľmi dobrých podmienkach. Všeobecne panuje názor, že losos je najmenej kvalitné mäso, ale máme ho v biokvalite. Tým pádom žiadne antibiotika, voľný chov na ulicu, cena je trošku vyššia, ale máš tú kvalitu, že dovolíš si urobiť aj suši. No, naozaj výborný. Takéto rolky toho bočíku som si všimol, že už máte predpripravené. Áno. Aj na predajni. Čo by si nám k tomu to vedel povedať? Z detstva každý máme, že mastné nechcem jesť a také, ale proste to sú len nejaké predsudky, ktoré vznikli nejakou, by som povedal, že nesprávnou technologickou úpravou toho mesa. Mm-hmm. A keď ho máš napacované, správne upečené, je to lahoda. Je to nositeľ chuti, to už sám vieš, sám to propaguješ. No, jasné, jasné. V každom jednom mese je to tak. Dobre, tak ochutnajme. Tak, podelíme si. No som zvedal, čo na to povieš. Je to na studeno, ale ja si myslím, že to vôbec nie je na škodu, čiže... No, bočík je dobrý v tom, že sa dá aj na teplo, ale aj na studeno. Áno. Podradné meso bočík, ale to je... Aké by moja maminka opiekla. Áno, zase len predsudky. Bočík je šupa. Myslím, že sme sa dobre najedli. To teda. Aj štáb sa asi dobre najedol, ak tak na nich pozerám. Okay. Spokojné oči vidím aj ja. Hej. Tak. Veľmi rád. Ale veľmi myslím, rád. Že ešte nám ostáva cukáreň pozrieť sa, ako to tam vyzerá. Možno niečo dostaneme ochutnať. Ja už som sice dosť najedený, ale nejaké to miestečko sa ešte vždy nájde. Tak to poďme. Sú tie špeciálne miesta na dezertiky. Poďme. A sme v cukárni, v jednom z našich pilierov. Tu sa stále ráno zastavím na kus reči, na pokec, čo ako zavtipkovať. Je tu Marika, jeden z našich najdlhšie pracujúcich zamestnancov, čiže je tu, tá energia z nej je nekonečná. Je zodpovedná za tie klasické také veci ako punčák, tortičky kremešové. A je tam maslo, vajcia, láska, žiadne náhražky, niečoho a tak. Takže to je to tá topka tých našich vecí. A Maťo, toho som trošku dlhšia lámal, ale som rád, že som ho nakoniec ukecal. Pridal sa do týmu. Doniesol takú tú kreativitu, takú mladickú krv, čiže je zodpovedný za také tie modernejšie dezerty, ktoré ste si teraz šipli u nás na predajni, sa začali objavovať. Ja sa priznám, nie som veľmi na sladké, nezvyknem to nejak extra akože často jesť, ale keď som tu bol prvýkrát na ochutnávke týchto dezertov, tak to pre mňa bolo také niečo, že wow. Čiže som rád, že to tu máme aj teraz, môžeme ochutnať a zároveň bralo odporúčam, keď niekedy budete vo fajných potravinách si kúpiť a vyskúšať tieto šú, pretože sú... Na zdravie. Dobre, si napíklo. Pokračujeme, no dobre, tak na zdravie. Na zdravie, díky. Ešte keby pol deci naviali. Najskôr sú tu za šlahačku. Tak, už máme za sebou ochutnávku rôznych produktov od fajných potravín. Teraz sme si dali aj fajné šú, ktoré vznikajú tu napriamo v cukrárni. Ja už si myslím, že ochutnávka je na teraz koniec. Ešte sa musíte ponúknuť iba vy tu štáb, aby ste ochutnali aj vy a pomaličky sa presunieme k záveru tohto blogu. Poďte, dajte si. Tak, a to už by stačilo, hej? Lebo ostatné si beriem domov. Náš tretí vlog sa pomaly, ale isto blíži ku koncu. Ukázali sme si fajné potraviny trošku aj z takého backstage-u, aby ste videli, ako to tu celé vyzerá, prebieha, ako sa robia niektoré produkty a tak ďalej. Ja si svoje napečené rožky beriem domov a zároveň aj tebe by som sa chcel poďakovať, že si nás tu privítal a si nám toto ukázal. A keď ťa teda môžem poprosiť nejaké také tvoje posledné slovo na záver tohto vlogu.
A možno by som sa vrátil späť k tomu začiatku, si sem položil mi na začiatku tú otázku, že čím sú fajné potraviny iné. A po dnešku si to, jak sme tu na spolu boli, pochopil. Iné sú hlavne aj tými ľuďmi, tým tímom, ktorý si tu nás zažil, videl, ako tá súdržnosť, ten tímový duch, ako to je tá energia, ktorá mi dáva silu každé ráno stávať, stretávať sa s týmito ľuďmi. Nemám ja ambíciu z toho budovať nejakú sieť. Ja si zakladám aj na to, že všetkých tých ľudí poznám po mene, kto sa ako volá, čo. Že je to taký ten rodinný prístup. Predávame úžasné produkty. Som obklopený úžasnými ľuďmi, ktorí dávajú tomu celú tú šťavu. Ja sa chcem poďakovať aj vám, zákazníkom. Veľká vďaka vám za spätnú väzbu, za takú zdravú kritiku, ktorou nás posúvate ďalej, ktorou nás nutíte sa zlepšovať. Je to úžasné, že ste mi dali späť aj nádej, takéto ľudské dobro a že si navzájom v týchto veciach pomáhame. Čiže vítajte vo fajných potravinách, potravinách, ktoré si vás ako zákazníka vážia. Veľká vďaka za vašu podporu. No a zároveň vám chcem oznámiť, že spúšťame vernostný systém, čiže vaša vernosť bude odmenená. Sledujte nás na našich stránkach, na Facebooku, dáme si o tom viacej informácií, ale pomaličky to v marci spúšťame. Ďakujem. Ďakujeme všetkým, ktorí toto video dopozerali až do konca. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, budem radi, ak dáte like na toto video, po prípade aj nejaký koment, my si to naozaj čítame, kľudne nám môžete napísať, koho by ste chceli vidieť v budúcnosti. Možno sa práve tam rozhodneme ísť niečo natočiť, niečo vám ukázať. Zároveň pozrite si určite popis tohto videa, pretože v momente, keď toto video bude vonku, už by mal byť vernostný systém spustený, čiže nájdete tam link, kde sa budete môcť zaregistrovať. Ja vám to samozrejme skrz svoje sociálne siete dám a ešte tiež určite vám to sprostredkujem. No a ak dovolíte, ja si teraz idem spraviť víkendový nákup a idem si užívať víkend. Tak majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Dobre, to si dám ešte raz, lebo som sa nič neopýtal. Som sa zamotal. Sorry. Dobre, dáme to ešte raz? Dobre, dáme to ešte raz, či už je to také, že... Poďme. Poď idem, dám to ešte raz.